chytiť, otvoriť, aby ste mohli zistiť, akú majú väzbu, aký majú papier, aby ste mohli zistiť, aké majú fonty a nejak si uvedomiť, čo tie knihy robí vizuálne atraktívnejšími ako iné. Got shut down, black smoke in my lungs and in my eyes, black smoke in my feelings, black smoke that I leave behind. I got shut down. Vyšla to kniha Julie Šatinský od expedície a na druhom mieste sa umiestnila táto kniha napísala Pavel Ránkov.